Príjemný pekný večer. Za úvodnú pieseň ďakujem veľmi pekne hudobného triu pod vedením Jaroslava Matejtina zo školského internátu Strednej odbornej školy služieb. Tu vo Zvolene. Ešte asi jeden potlesk, kto bude chcieť, alebo mladá. Mladá šikovná dáma mala veľkú trému a ja sa do tejto skupiny pridávam. Pred chvíľočkou vošiel ako host môj priamy nadriadený prednosta mestského úradu, ktorého týmto vítam. A s vyčudovaným pohľadom sa ma spýtal, a ty tu robíš čo? Tak dneska sa pokúsim týmto večerom vás sprevádzať. Som skutočne amatér, čo neurobíte pre dobrých priateľov. Pozdravujem Petra Drozdíka. Takže mi odpuste moje prešlapy, prípadné nezrovnalosti v textoch, budem sa ich snažiť robiť málo. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli. Dúfam, že ste sa dneska ráno zobudili nejako tak ako ja. S iskričkami v očiach, očakávajúc, že v tej čižme niečo bude. A verím, že ste si tam našli niečo úžasné a minimálne ste každý svojmu blízkemu dali veľkú posu. Ak ste tak neurobili, ešte máte do 24. hodiny čas. Je to krásny deň a k nemu patrí aj takéto vyhodnotenie slávnostné vyhodnotenie Zvolenskej bežeckej ligy. A okrem pána prednostu, tu dneska s nami sedí jedna výnimočná dáma. Zatlieskame pani primátorke Lenke Balkovičovej. Pán, ktorý stráži našu bezpečnosť, náčelník mestskej polície Juraj Kabada. Som si zo pár poslancov, tých najpoctivejších, ktorí sem chodia veľmi často, aby som neurazila niekoho, koho som si nevšimla, tak pozdravím pani poslankyne a poslancov Mestského zastupiteľstva vo Zvolene. A samozrejme všetkých vás, ktorí ste behali, bežíte, bežali ste aj dneska. Bežali ste kvôli úžasným veciam, dali mi scenár, tak viem. Okrem toho, že ste obdarovávali čokoládkami, tak dneska budeme obdarovávať aj niečím iným pre úžasnú a skvelú vec. Takže je sa na čo tešiť. A keďže skvelým ľuďom je treba, aby rozdávali ocenenia skvelí ľudia, tak mi dovolte sa ku mne poprosiť prísť pani primátorku mesta Zvolena Lenku Balkovičovú. Neviem, pani primátorka, či ty beháš? No, ja veľmi nebehám. Prajem vám všetkým krásny večer. Ja obdivujem všetkých, čo tak vytrvalo behajú a účastnili sa bežeckej ligy vo Zvolenie. Naozaj je to krásne sa na to pozerať. Ja sa priznám, že ja nebehám, ale celá moja rodina behá, tak ja snáď u nás to tak nejak víťazí trošku inde. Ale neskôr sa tak ako na celom tom priebehu bežeckej ligy páči jedna vec, to, že sa toho chytili ľudia len tak spontánne, chceli urobiť niečo pre seba, pre svojich známych, blízkych. Odrazu strelili do tej bežeckej ligy masy detí, dospelých a ľudia to berú ako zábavu, že sa stretnú, porozprávajú, zabehajú si, strávia krásny čas spolu a to je na tomto cenné. Naozaj to zjednocovanie tých ľudí, lebo dneska to bohužiaľ nie je pravidlom. Skôr je pravidlom to burcovať a robiť hnev a rozdeľovať ľudí. Takže ja práve za toto organizátorom bežeckej ligy veľmi ďakujem, lebo robia veľa pozitívneho vôbec pre komunitu Zvolensku. Ďakujem. Bežecká liga tento rok urobila 7 takýchto skvelých podujatí. Dneska sú to samé magické veci. S Petrom Drozdíkom sme pri čakaní hostí. Kohokoľvek spomenuli, alebo čokoľvek spomenuli, tak sa stane. Skúste to aj vy, možno sa stane všetko, čo si dneska budete želať a prijať. Tých 7 podujatí bolo Zvolenská korida, Šregom nočným Zvolenom. Kto behal Šregom nočným Zvolenom? Prihláste sa. Fú, všetky ruky hore. Potom je to Vesíliska Západ, buď fit. Nie len IT, to je perfektné podujatie v dnešnej dobe, keď všetci facebookujeme. Dúfam, že to bude stále menej a menej. Beh okolo vodnej nádrže Mohoťová, beh na Pustý hrad, beh oslobodenie obce Buča. Ako naozaj behalo sa veľa, a keďže treba oceňovať, tak sme sa rozhodli, že k tomu pristúpime. Bolo to 7 kategórií. 4 mužské, 2 ženské a juniori. 4 mužské, 2 ženské a juniori. Áno, 4 mužské. Ale čo už? Tie kategórie majú samozrejme prvé, druhé, tretie miesto.
A ja vás veľmi pekne poprosím, dámy a pánov, ktorých mená budeme čítať, aby prišli sem k nám, pani primátorka, ku mne. A samozrejme, niekto tie ceny musí odovzdať. A keďže toto všetko spískal aj mňa Peter Drozdík, tak ho poprosím, aby prišiel k nám. Sa hovorí, že za každým úspešným mužom býva úspešná žena. A poprosím aj Moniku. Ktorí spolu s pani primátorkou odovzdávajú oceneným ceny. Takže kategória ženy do 40 rokov. Na treťom mieste Katarína Chlebničanová s Kitým Jaselátky. Druhé miesto, Zuzka Krčíková, klub Hobby Bežci Sliač. A prvé miesto, fanfári nemám, Renáta Balková, Banská Štiavnica. To sú sladkosti, samozrejme, aby ste to nevysvetlovali si nejako inak. Oni behajú, robia všeličo, takže môžu jesť. My všetci ostatní nemôžeme, musíme držať dietu. Toto len upresníme. Maminka nám šepkala, že tu dneska stojí za svoju šikovnú 14-ročnú dcéru. Pozdravíme. Ja. Katarínu Chlebničanovú do nemocnice z Úľavy. A zaželáme všetci spolu. Ďakujem veľmi pekne, dámy, a môžete sa posadiť. Kategória ženy nad 40 rokov. Tretie miesto, Blanka Herichová z Volen. Druhé miesto, Zuzana Šíberová z Volenská Slatina. Prvé miesto, Iveta Foráková, Svetielko nádeje. Tajomstvá sa vraj nemajú prezrádzať, ale aj tak trošku prezradím, kým pani primátorka dekoruje. Svetielko nádeje nie je posledný krát spomínané na tomto pódiu. Stojí sa s týmto menom ešte jedna úžasná a príjemná vec, ktorú budeme za chvíľočku vidieť, takže rozhodne nikam neodchádzajte a ešte raz týmto skvelým dámam pogratulujeme a necháme si to prekvapenie.
Zavadzám vám, budem a vyhoďte. A znova sladké, znova si to dievčatá môžu dovoliť, však áno. Ešte raz veľký potlesk pre dámy na 40 rokov. Ďakujem veľmi pekne, mladé skočky. Kategória juniori. Tretie miesto, Filip Morgáš, atletický klub Hranica Zvolen. Ani ruku ti nemôžem podať, lebo plné ruky prav. Druhé miesto. Toto asi nebude Filip Morgáš. Typujem, áno, ale vysvetlíme to veľmi rýchlo. Je to sestra Filipa. Filip sa tára kde? V škole. Tak to sa netára v škole. Tak to je po škole. Fú, tak Filip behá. Zrejme všelikde inde. Dobre, takže odovzdávam pozdrav Filipovi. Druhé miesto Peter Ursíny, dúfam, že nie je po škole. Atleti Banská Štiavnica. Prvé miesto Marko Chlebničan, ský tým Jasle Látky. Súťaži za látky, bývaš v látka, na látkach? A tak ako? Bývam v Kryváne. Ešte lepšie. Z Kryváňa beháš každé ráno do školy? Nie. Ale dal by si to, keby si chcel však. Asi ako dlho by ti to trvalo? No, neviem. Bez dlho. To sa tiež nepýtam náhodou. Sedí tu s nami jeden skvelý muž. 3:34:14. Toto nie sú miery ani nič podobné. To je číslo jedného úžasného výsledku, o ktorom si tiež niečo povieme. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz. Sladké, chcela som im to uprieť. Ďakujeme veľmi pekne. Nech sa páči, môžete si sadnúť. Kategória muži do 39 rokov. Tretie miesto Mário Chlebničan, ský tým Jasle Látky. Druhé miesto Vladimír Dolinec, Dolinovci Zvolen. Prvé miesto Matej Šíber z Volenská Slatina. Vy ste tu dôležití, ja som tu len k šovi, nech sa páči. Primátorka sa spýtala presne na to isté. Vy ste tak zostarol za tých 5 minút. Či? To bol synátor? Áno, syn to bol. Vy beháte celá rodina? Áno. Tuto som si všimla, zle som prečítala Dolincovci, ty tiež behajú celá rodina. Tak tradícia sa udržuje. Aj vnúčatá budú behať, vnúčky. Všetko, no. Takže prajeme úspechy, ešte vám dajú sladkú odmenu. Mm-hmm.
Muži do 39 rokov, Friško Sadne. Ďakujem pekne. Kategória muži 40 až 49 rokov. Tretie miesto Jaroslav Kán, 11. Poldeci. Druhé miesto Marcel Škurla, Zvolen. Prvé miesto Miroslav Ťapušík, Eška Achilles Handlová. Poďte naozaj bližšie. S tými poldecákmi... To vás neminie. Kým Monika donesie tú tortu, lebo ani jeden ste tu zatiaľ nič nenechali, ja neviem, mne fakt nič neostane, no čo už. Ale povedzte nám, 11. poldeci, ja myslím, že nie som jediná, koho to zaujíma, to je ako? Jedna partia úžasných chlapov, 50-tníkov, ktorí majú radi šport a stretávajú sa pravidelne. A pri 10. ešte behajú a 11. finito, hej? To už prebehnú všetkých. Výborne, to je naozaj veľmi milé a perfektné je to, že sa stretávate, utužujete vzťahy, ako povedala pani primátorka, skvelé. Ďakujem veľmi pekne, ja potom poprosím všetkých ostatných ocenených krok vpred, lebo Monika sa nezmestí za... stôl. Áno, Monika nebehá. Monika bicykluje. Ale skutočne, keď to tak čítam, ak si spomeniete látky, aj keď teda beda býva v Kriváni, Handlová, Poldeci, kto vie, kde to pijú a podobne. Regionálne zastúpenie, veľmi milé. Ďakujem veľmi pekne. Kategória muži 50 až 59 rokov, áno, počujete veľmi dobre. Tretie miesto Ivan Čík, Svetielko nádeje. Druhé miesto Radek Šáli, Šulivander. Prvé miesto Milan Valcka, Bežkaj tým, skorej čím drelej. Ja budem je počítať, alebo nám tu niekto chýba. Takže pána Šáliho ospravedlníme, cenu odovzdáme. A tiež vás len tak, pán Valocka, nepustím, kým teda Monika nájde torty. Bežkaj tým skorej čím drelej. Presne som čakal túto otázku, sa ma to pýtali na viacerých pretekoch. Keby ste si všímali tie štartovné listiny, tak sú tam kluby názvov od výmyslu sveta, takže som sa ja touto tendenciou inšpiroval a v podstate to neznamená nič iné, len sú to dve synonymá, skorej a drelej, to je to isté, takže tak, proste taká slovná hračka. Predpokladám, že to má pôvod niekde v starších nárečiach, Stúrovci, áno, typujem asi správne? To neviem, ale slovo drelej, čo znamená skôr alebo skorej, to používali moji starí, aj prastarí rodičia, ktorých si pamätám, tak mi to tak utkvelo v pamäti, že som si to proste dal do toho názvu klubu, ktorý je taký, by som povedal, one man team.
Ďakujem veľmi pekne, páni. Posledná kategória, vravím dobre, Monika Peter, je kategória veteránov. Tretie miesto, Milan Krajčí, Lokomotíva Zvolen. Druhé miesto, Miroslav Debnár, Maratón BB Team. A prvé miesto, Milan Libo, Biatlon Vyhne. Myslím, že sa tu mnohí chceme spýtať, čo ja sa chcem spýtať, teda určite, ako toto robíte, že vraj veteráni, mne to nešlo cez ústa, mladí, úžasne vyzerajúci, optimistickí chlapi, fú, prezrieďte nám všetkým, ako sa dá vo veteránskej kategórii fuj table vyzerať ako mladý muž. Cez vojnu boli také zmetky, že mi odpísali 10 rokov. Ešte aj vtipný. Peter, na budúce budeš musieť aj nejaký príručný vozík k každému, lebo ste toho pripravili úžasne, sladké darčeky, kalendáre. Ďakujem veľmi pekne, mladý pán. Dneska som tu už niekoľkokrát spomenula slovné spojenie svetielko nádeje. Asi by som v tejto miestnosti nenašla človeka, ktorý by povedal, že nevie, o čom rozprávam a o akej organizácii rozprávam. Svetielko nádeje je aj pre mňa taká špecifická vec. Ja keď som prvýkrát prišla do detskej fakultnej nemocnici v Banskej Bystrici na chodbu, ktorá vedie na oddelenie, ktoré mu pomáha Svetielko nádeje, tak som mala pocit, že nie som v nemocnici. To ste tam boli, viete, že sú tam vymalované dvere, sú tam slniečka, obláčiky, zvieratka. Je tam všetko také iné ako v nemocnici. Presne také je Svetielko nádeje. Vznikli v roku 2002, Vanda, pomôžte mi, nehovorím hlúposti, a od tohto roku pomáhajú prekonať ťažké chvíle rodinám a deťom, pretože svet taký býva. Je radosť, je smútok. Aby sme si tú radosť vážili, keď príde smútok, taká harmónia je na tomto svete. A keďže vy ste ľudia, ktorí tu už aj pred chvíľočkou povedali, že behajú nielen pre svoje zdravie a radosť, ale aj pre zdravie a radosť iných ľudí, tak 50 centov zo štartovného a na tých 7 podujatiach, o ktorých sme si hovorili, vás bežalo 941, ste sa vyzbierali 470 eur. A tieto peniažky ste darovali Svetielku nádeje. Zatlieskajte si. Títo ľudia robia naozaj skvelé veci. Spríjemňujú život rodičom, deťom, ktoré našťastie mnohokrát netušia, prečo tak dlho ležia v tej nemocnici. Nenechávajú deti osamotené a niekedy sa vyliečia, čo prajeme z tohto miesta určite všetkým deťom. Chodia a pracujú ako dobrovoľníci, navštevujú tie deti, spríjemňujú chvíle. Starajú sa o rôzne výlety, o rekreačné pobyty, materiálnu, organizačnú pomoc. Toto všetko sa skutočne nedá bez peňazí. A dovolte mi, aby som teraz pozvala sem na pódium dve skvelé dámy, Vandu Prandorfiovú a Ingridu Škropekovú, ktoré si prevezmú ten váš skvelý dar. Dievčatá, nech sa páči. Napriek tomu, že vaša práca je niekedy smutná, ale teraz to asi také smutné nie je však. Nie, nie, nie.
dobrý večer všetkým vám. Teraz je to veľmi príjemné a veľmi veselé, lebo sme v spoločnosti ľudí s veľkým srdcom, z čoho sa veľmi tešíme. Tak myslím, že určite sa tá energia, ktorá je v tejto sále, tak nejako preniesie aj na tú detskú onkológiu, kde naozaj je to taký svet farieb a svetla a snažíme sa, aby tam bolo veselo. To určite chce poslať tú energiu a ten veľký potlesk. A keďže znova to niekto musí odovzdať a znova to asi bude Peter a Monika, tak vás ešte raz veľmi pekne poprosím, aby ste symbolický šek. Tento virtuálny svet nás tak trošku predbehol, lebo keď sme vítali tieto dve dámy, tak sme preverovali, teda ani nie tak ja ako Peter, že či banka urobila, čo mala. Takže dámy potvrdili, že áno, takže peniažky už sú v správnych rukách a aspoň symbolicky teda Peter a Monika odovzdajú dámam vyzbierané peniažky. Dámy poprosili poza billboardu, som ešte nekomentovala, vlastne to robí málo, keď je tak, ale všetko sa dá, keď sa chce. Dámy poprosili, že samozrejme neprišli s prázdnou, takže ktorej Vanda alebo Inka dám? Príjemný dobrý večer. Tak v prvom rade vám veľmi pekne ďakujeme, je nám cťou, že tu medzi vami môžeme byť. A vidím, že mesto Zvolen je úžasné, vidím tu viacerých ľudí, s ktorými som mala osobne tú česť aj sedieť na nejakom jednaní a prosiť aj v mene tých onkologických chorých detí o nejakú podporu. Zvolenská bežecká liga, ja sa ospravedlňujem, aj Trenčianska nás podporuje, áno. Zvolenská bežecká liga, že nás podporuje, je veľmi dobré, pretože aj vďaka ním sa vlastne vy dozviete o tom, že kto sme a čo robíme. Ja by som možno ešte povedala, že v našom občianskom združení nepracujú len dobrovoľníci, pretože nebolo by možné utiahnuť všetky projekty, na ktorých pracujeme len vďaka dobrovoľníckej činnosti. Takže sme tam aj zamestnanci, my dve osobne tam naozaj pracujeme a v podstate na to, čo robíme, je nielen tá práca na tom oddelení a vymaľované steny a podobne, ale naozaj sa snažíme pomáhať tým rodinám ísť tou cestou, aby sa im kráčalo ľahšie. Vďaka ľuďom, ako ste vy, tá cesta je naozaj trošku príjemnejšia a dokážeme urobiť veľmi veľa, pretože najmä zmierňujeme sociálno-ekonomické dopady, ktoré na rodinu vplývajú počas tej liečby, ktorá býva dlhodobá. My sme sa rozhodli, my nevieme dať veľa, ale vieme dať srdečné poďakovanie všetkým, ktorí teda ste sa v rámci Zvolenskej bežeckej ligy aj zapojili, podporili nás a veľmi pekne ďakujeme aj Peťovi Trozdíkovi, od ktorého v podstate tá iniciatíva vyšla a v mene Svetelka nádeje vám venujem aspoň takéto maličké poďakovanie od nás. Pre vás všetkých. Je tam napísané, pracujeme pre nádej, ktorú choré deti nikdy nesmú stratiť. Ďakujeme za vašu pomoc a podporu našich aktivít v prospech detských onkologických pacientov a ich rodín. Naozaj vám všetkým ďakujeme. A ešte ak dovolíte, aby som chcela z tohto miesta pozdraviť aj bežcov týmu Svetelka nádej, ktorí prišli v našich tričkách, na ktorých je napísané Máme dôvod behať. Je tu váš Zvolenčan Radko Kandra. Tomu tiež veľmi pekne ďakujeme za propagáciu. Z Banskej Bystrice prišiel Mikuláš, Peťo Daubner aj s dcerou Peťou. Takže aj to sú tí ľudia, ktorých si veľmi vážime. A blahoželáme našim bežcom z týmu Svetelka nádej, ktorí dnes prevzali krásne ocenenie. Ďakujeme všetkým za podporu. Ďakujem veľmi pekne. No čo k tomuto dodať? Naozaj, Svetelko nádeje je fantastická organizácia. Ja sa pridám, ja musím
z dobrovoľničky v Svetielku nádeje sa so mňa stala bohužiaľ skúsenosťou na opačnej strane manželka a pani doktorka Králiková z hematológie v Banskej Bystrici takto behala a vybehala nejaký ten televízor pre hematologických pacientov dospelých. Takže naozaj na budúce vás všetkých veľmi pekne poprosím. 941 by si zaslúžilo jednotku, čiže 1941, to číselko bude krajšie, pomoc bude úžasnejšia, čistý marketing teraz. A jednoducho naozaj tie deti a títo ľudia si to zaslúžia. Takže ešte raz veľká vďaka. Zaťapkajte si. Keďže dneska je naozaj večer skvelých ľudí, Petra a Moniku ešte poprosím, ja tak familiárne dúfam, že sa na mňa nehneváte, aby s nami na pódiu ostali. Kto by nepoznal maratóny? Áno, vytrvalostní bezci vraj majú všetci taký sen, aspoň nejaký jeden veľmi významný a slávny si odbehnúť, zúčastniť sa a dobehnúť. Takže také ako Boston, Berlín, Atény, Viedeň, Praha alebo také Košice by stačili, však áno. Je to stále na 20 km, takže je to úplne jedno. Ale 43, áno, polmaratón je 20, takže je to úplne jedno, či v Košicoch, či v Bostone. V jednom kuse je to tých 42, vidíte, 42,190. A to som sa teraz mala spýtať niekoho iného. Tak toto tu pletiem aj trošku zámerne. Máme medzi sebou človeka, ktorý okrem toho, že pozná všetky tieto maratóny, na rozdiel od nás, verím, že vám sa to mnohým ešte podarí, zakúsil aj pocit, ako je vyhrať tieto maratóny. A pred malou chvíľočkou, bolo to takmer malou chvíľočkou, tento rok sa mu podarilo vyhrať vraj ten najväčší maratón v New Yorku. Ja som si vygooglila, naozaj aj to číslo som si vygooglila, ale zase treba sa niekedy zasmiať, aj sami na sebe. 50,000 bežcov vraj dobehlo v roku 2013 na tomto maratóne. A keďže ten záujem bežať na New Yorkskom maratóne je tak veľký, že sa dokonca losuje, aby ste sa mohli zúčastniť, alebo musíte splniť limit, dobehnúť do nejakého času. A sedí medzi nami pán, ktorý by asi patril do tej kategórie, ktorú sme si tu povedali ako poslednú, ale rozhodne iba tým číslom. Dovolte mi pozvať sem k nám Jána Hazuchu. Poviete pánovi Hazuchovi, môj kolega Martin Svatuška s ním robil rozhovor a spýtal sa ho, že ako je to vyhrať bostonský maratón, tak on povedal, nie, ja som to nevyhral, to ja len v tej svojej kategórii, nie, ja som to nevyhral. Ako vyhral, áno, vyhral a New Yorkský maratón v kategórii 70 až 74 ročných, áno, jeho skromnosť vlastná, presne tak, ale práve preto by som ja chcela vedieť, aké to je mať tesne po skončení maratónu vedomosť, že som vyhral New Yorkský maratón. Je to veľká radosť, že sa také niečo podarí. Neviem, čo by som povedal, tak spokojnosť je za tým, je veľká, že to nebolo zbytočné, to úsilie všetko, ktoré tam som k tomu venoval, všetko to mohlo to tam dostať, je najťažšie. Ja na tom hovorím, čože to je zabehnúť maratón, ale dostať sa tam. Asfalt je všade rovnaký, aj v Košici, aj v Oslo, aj v New Yorku. Takže to behanie, ja som tam tu sedím na to hlavne, takže, no, ale je to niečo obrovské, hej. Je tam 2 milióny ľudí, ktorí to povzbudzujú od samotného štátu, sa beží cez ten most a potom, keď sa prebehne cez most, tak je tam davy ľudí od celej trati až do cieľa. Veľmi veľa ľudí. Pán Hazucha, New York zabehol za 3:34:14. Aký bol ten limit? Limit, aby ste ho len tak, ja nesledujem tie limity, hej. To jeho sa nepýtajú. No, 3:34:14, spomeňte si pár desiatok rokov dozadu. Ja neviem, či autá dokázali prejsť túto kilometrovú
vzdialenosť rýchlejšie ako za tie 3 hodiny a dneska pán Hazucha, mladý to muž, zabehne New Yorkský maratón za 3:34:14. Je to úžasné, naozaj gratulujem veľmi pekne. A keďže toto nebol váš prvý maratón, ktorý sa vám podarilo vyhrať, tak my v roku 2015 a už dneska u nás odovzdávajúca pani primátorka ocenila tohto pána cenou primátorky za vyhratý Bostonský maratón a ja poprosím pani primátorku, aby prišla sem k nám. Pánovi Hazuchovi sme vtedy odovzdávali cenu primátorky, bolo to tiež veľmi emotívne a veľmi perfektné. Dneska teda poprosíme všetkých vás troch, aby pánovi Hazuchovi odovzdali aspoň symbolické ocenenie za tento skvelý úspech a propagáciu aj nášho mesta, pani primátorka. Myslím, že to tak je však. Keď vlastne v roku 2015 sme akože blahoželali pánovi Hazuchovi, vtedy to bol Bostonský maratón, víťazstvo v ňom, tak všetci sme boli takí stali unesení, strašne dlho sme sa o tom rozprávali, naozaj sme sa dozvedeli také pikošky vôbec toho zákulisia organizácie takého obrovského maratónu. A ja som bola šťastná, že môžeme aj v takomto seniorskom veku vlastne oceniť športovca, ktorý veľmi dobre reprezentuje mesto Zvolena, Slovensko ako také. Teraz my už toľko cien ani nemáme, takže sme si povedali, že rok 2017 napriek tomu takémuto úžasnému úspechu cena primátorky je málo. A takže dúfame, že sa nad vašimi skvelými výkonmi a vašou reprezentáciou nášho mesta budú zaoberať budúci rok poslanci, keď budú rozhodovať o udelení ceny mesta, prípadne iných ocenení. Takže ja toto nechávam. Aspoň symbolicky vám chceme poďakovať za to, čo robíte, za zviditeľnenie mesta, za naozaj skvelé vaše športové úspechy. No a aby ste si osladili život tak, ako aj ostatní športovci, tak to máte aj s vlastnou fotkou. A som strašne zvedavá, skade ju začnete jesť. Pekne ďakujem. No ja sa chcem poďakovať všetkým. Ja cítim tú vašu podporu, to som si všade aj tak uvedomoval, že neberám len za seba, ale že všetci mi prajete a takisto ďakujem aj mesto Zvolené. Dá sa povedať, že jediní ma podporili aj finančne, to je dvomi rokmi. Zatiaľ som čistý amatér, mimo toho, čo ocenili pred dvomi rokmi. No, takže ešte raz ďakujem vám všetkým a som rád, že sa spolu stretávame aj sa hádam, budeme ďalej stretávať ako bežci. Ukázať aj medailu číslo a taký nejaký diplomík, aby ste aspoň vyzerali. Určite, to sme zvedaví, samozrejme, ja som teda rozhodne ešte nevidela. Áno, jasné, samozrejme, pán Hazucha, rozhodne. Dokonca asi musíte. To by som nerobila, viete zase. A takto medzi nami, máte ešte kam ísť bežať? Teraz myslím maratóny, nie, tuto do lesa. Prosím. Kam máte ešte najbližšie, kde bežať maratón nejaký, ktorý ste nevyhrali, povedzte mi? To ešte neviem, čo sa podarí, no tak ako tam, také plány sú také tajné nejaké, ale to je ťažko o tom hovoriť, lebo to sa nemusí podariť, viete, ako, no čo sa teda, tak budem sa snažiť ešte, ak budem zdravý a ďalej behať, možno, že sa to podarí. Dneska večer tu tak je, čo si zaprejete, to sa stane, tak skúste. No, tak, to tak isté, že budem behať tu na tie naše maratóny Košice, Praha a tak ďalej, to budem behať aj keď budem zdraviť určite. Tu sú aj ostatní maratónci, ktorí to máme radi. No a v zahraničí by som rád ešte pokračoval v týchto veľkých maratónoch. No, tak sa podarí ešte ten Londýn minimálne, no a potom ďalej uvidíme, čo bude. To nejdem ani hovoriť, neviem. Ja budem vyšať nástroj, tak to ešte poviem, tak hej, tu predsa len poviem, ste spomínali, áno, tu mám taký diplomík, áno, bolo 5500 korčík. Ja vás také obídem.
Vyše 5000 ktorí dofinišovali, hej. A z toho som bol teda 5700 miesto, hej. Moje umiestnenie bolo z tých 50, vyše 50 tisíc, ktorí finišovali. No a medzi mužmi, hej, ktorých bolo 29 tisíc, som bol na 4500 miesto. A takisto. Povedať, že aký je tam pomer v Amerike, hej, tých vestov, vyše 50 tisíc, 29 tisíc bolo mužov a 21 tisíc žien. Čiže tá emancipácia je tam asi väčšia. U nás je pomer jednak, povedzme, 7 alebo a tak asi nejako, ale tam je to úžasné, no. Takže toto ešte je tu také zaujímavé. No, vlastne v mojej kategórii samotnej bolo nás klasifikované 204, od 70 do 74. Medaila, áno. Moja medaila, ktorú dostal každý účastník. Či dostanem ešte niečo iné od tia, to neviem. Možno, že nie, ale vo výsledku je napísané ocenený, tak neviem. Dámy a páni, ceny sme teda rozdali, obdarovali sme všetkých, ktorí sme obdarovať chceli. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste dneska na Mikuláša prišli na tento príjemný večer. Dúfam, že sme vám ho moc nepokazili, skôr naopak. Nezabudnite na to poďakovanie svojim blízkym. Dneska je Mikuláš, do 24.00 skúste ešte niečo sladké. Počítajú sa aj pusy a podobné veci. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za to, že ste, že beháte pre dobré veci. A zajtra, teraz zajtra, vidíte, ja už som rýchla. Na budúci rok, keď sa tu stretneme, ak sa stretneme a dožijeme, tak ja verím, že to bude nie 941, ale 1941. A budete všetci zdraví. Ďakujem veľmi pekne a pozývam vás na čašu vína po umeleckom poslednom vstupe. Ďakujem.